napriek tomu je to zdravotný stav, ktorý je ešte vážny. A treba povedať, že včerajšia operácia, ktorá trvala 2 hodiny, prispela k pozitívnej prognóze vývoja zdravotného stavu pána premiéra. Všetkých postupy považujem za absolútne správne a prinášajú prvé ovocia. Po prvých hodinách tá prognóza bola veľmi, veľmi zlá. Viete, že strely do oblasti brušnej dutiny sú v zásade fatálne. V tomto prípade sa podarilo, aby sme tento stav postupne zvrátili a naďalej ten zdravotný stav stabilizovali. Neumožňuje to, aby sme v blízkej budúcnosti fatálne. V tomto prípade sa podarilo, aby A pevne verím v to, že toto je prvá akcia na podporu premiéra Roberta Fica a takýchto akcií bude v týchto chvíľach určite viacej, pretože premiér Fico, si musíme uvedomiť situáciu, bol postrelený len za to, že má iný názor na politiku, ako má iná časť Európskej únie. Ja sa bojím toho, že sa otvorí Pandorina skrinka a to nikto z nás nechce. Musíme ľudí dokázať jednak upokojiť, ale jednak, aby sa našla tá správna cesta mieru, pokoja a súdržnosti, aby sme sa vrátili do tých hodnôt a do tých stretnutí, ako niekedy boli, či už v obciach, či už v mestách, ako folklórne slávnosti a spoločne sme ťahali za jeden povraz a vážili si tú kultúru a tradíciu. Vážili sme si názor jeden druhého. Well, I'm here as a human being to support another human being in his hardest moments, right? It's not driven by any political views or anything, right? I'm a bit disappointed. There isn't many more people here, and let's hope they'll come later. my ako ľudia samotní Can you step